10. Boris Biba Neffeld, známy v podsveti ako ňo Biba, je jedným z najznámejších ruských gangsterov, ktorý si získal nemalú slávu v 80. a 90. rokoch ako jeden z lídrov ruskej mafie v Spojených štátoch. Neffeld sa narodil v roku 1947 v Sovietskom zväze, odkiaľ v roku 1979 emigroval do USA v rámci masovej vlny židovskej emigrácie z tejto krajiny. Po príchode do New Yorku sa rýchlo zapojil do tamojšieho zločineckého podsvetia a vstúpil do štruktúr organizácie známej ako Brigáda Brighton Beach. Práve tam v Brooklyne sa začala jeho gangsterská kariéra. Biba bol jedným z priekopníkov obchodu s nelegálnymi látkami v ruských mafiánskych kruhoch v USA, čo mu prinieslo obrovské zisky a pozíciu lídra. V 80. a 90. rokoch Neffeld ovládal značnú časť trhu v New Yorku, spolupracoval s ďalšími zločincami z ruskej aj americkej mafie a organizoval pašovanie nelegálnych látok ako do pre-USA, tak aj z USA. V roku 1997 bol zatknutý a odsúdený za pašovanie a pranie špinavých peňazí, čím sa skončila jeho dominancia v ruskom podsvetí New Yorku. Nezabudni dať odber, aby si nezmeškal nové videá. 9. Sergej Michajlov, narodený v roku 1958 v Moskve, sa stal jedným z lídrov Solncevská bratva, jednej z najmocnejších a najbrutálnejších zločineckých organizácií v Rusku a aj vo svete. Predtým, ako sa dal na zločineckú cestu, pracoval ako čašník, no rýchlo pochopil, že bohatstvo skôr získa vstupom do sveta zločinu. Michajlov začal svoju zločineckú kariéru v 80. rokoch. Jeho organizácia, Solncevská bratva, rýchlo získala kontrolu nad rôznymi zločineckými aktivitami. Pod Michajlovým vedením sa rozrástla na medzinárodnú organizáciu. Michajlov sa prezentoval ako legálny podnikateľ, investoval do rôznych odvetví od nehnuteľnosti po turistiku, no v skutočnosti tieto podniky často slúžili ako zásterka pre jeho nelegálne operácie. V roku 1996 bol Michajlov zatknutý vo Švajčiarsku pre podozrenie z prania špinavých peňazí, no súd ho oslobodil, čo len posilnilo jeho pozíciu nedotknuteľného mafiánskeho bossa. Michajlov je často opisovaný ako mimoriadne charizmatická a inteligentná osobnosť, čo mu umožnilo prežiť a dominovať v brutálnom svete ruského podsvetia. Napriek mnohým obvineniam zostáva Michajlov jednou z najvplyvnejších postáv v ruskom podsvetí. 8. Leonid Feinberg, známy ako Tarzan, je ruský gangster, ktorého činnosť na Floride v 90. rokoch 20. storočia mu priniesla medzinárodnú slávu. Narodil sa v roku 1958 v Sovietskom zväze a v 80. rokoch emigroval do Spojených štátov, kde sa rýchlo spojil so zločineckým podsvetím. Prezývku Tarzan získal vďaka svojej svalnatej postave a energickému životnému štýlu. Po príchode do USA sa usadil v Miami, kde založil nočný klub s názvom Babuška. Klub sa rýchlo stal populárnym miestom stretnutí ruských emigrantov a zároveň centrom zločineckých aktivít. Feinberg využil svoje kontakty na pašovanie látok a zbraní a na ďalšie nelegálne operácie, ktoré mu vynášali miliónové zisky. Jednou z najspektakulárnejších epizód jeho kariéry bol pokus o predaj sovietskej ponorky kolumbijskému kartelu v 90. rokoch. Za $35 miliónov mal dodať kartelu použitú ponorku. Kartel plánoval využiť ju na pašovanie v obrovskom rozsahu, čo by umožnilo obchádzať bežné kontrolné mechanizmy. Operácia, známa ako Operation Odessa, prebiehala v čase, keď medzinárodný obchod s nebezpečnými látkami dosahoval vrchol. Transakcia bola takmer dokončená, no prerušili ju americké úrady, ktoré odhalili Feinbergove. Hoci operácia skončila neúspechom, stala sa legendou v zločineckých kruhoch. Feinberg bol neskôr zatknutý a obvinený z viacerých zločinov. 7. Vjačeslav Ivankov, prezývaný Japonec. Narodil sa v roku 1940 v Gruzínsku. Prezývku Japonec získal kvôli svojmu ázijskému vzhľadu a záujmu o japonskú kultúru. Jeho kariéra nabrala obrátky v 70. a 80. rokoch. Bol známy svojou brutalitou, no zároveň inteligenciou a schopnosťou manipulovať. Počas rozpadu Sovietskeho zväzu presunul svoju činnosť do Spojených štátov, kde sa stal jedným z najdôležitejších predstaviteľov ruskej mafie. V
V roku 1995 ho zatkli americké úrady a odsúdili na 9 rokov väzenia za vydieranie. Jeho proces bol široko medializovaný a Ivankov získal povesť jedného z najnebezpečnejších gangsterov na svete. Po odpíkaní trestu v Sosnowiec ho v roku 2009 deportovali do Ruska. Jeho život sa však skončil brutálnym spôsobom. 28. júla 2009 ho v Moskve pred reštauráciou zastrelil snajper. Napriek okamžitej operácii zomrel v nemocnici na následky zranení. 6. Semyon Mogilevič, narodený 30. júna 1946 v Kieve, získal titul šéfa všetkých šéfov. Jeho zločinecká činnosť siahala po celom svete a zahrňala obchod so zbraňami, pranie špinavých peňazí, pašovanie zakázaných látok a obchod s ľuďmi. Vďaka schopnostiam manipulovať financiami dokázal Mogilevič vytvoriť medzinárodnú zločineckú sieť. Jednou z najznámejších epizód jeho kariéry bol rozsiahly finančný podvod, známy ako kauza IBM Magnex. Mogilevič založil firmu v Kanade, ktorá mala údajne vyrábať priemyselné magnety, no v skutočnosti to bola fiktívna spoločnosť používaná na pranie peňazí a špekulácie s akciami na burze. Tento podvod upútal pozornosť FBI, čo viedlo k jeho celosvetovému stíhaniu. Po odhalení finančných nezrovnalostí sa akcie spoločnosti, predtým ocenené na $1 miliardu, zo dňa na deň stali bezcennými. Mogilevič je známy aj údajnými blízkymi vzťahmi s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Jeho schopnosť vyhýbať sa zatknutiu a pokračovať v rozsiahlej zločineckej činnosti z neho urobila jedného z najhľadanejších gangsterov na svete. 5. Chozaj Nukajev, narodený v roku 1953 v malej dedine v Čečensku. Nukajev je považovaný za zakladateľa a vodcu čečenskej mafie, jednej z najbrutálnejších zločineckých organizácií pôsobiacich v Rusku i mimo jeho hraníc. Táto organizácia sa stala symbolom krutosti, s akou čečenskí zločinci bojovali o vplyv na území bývalého Sovietskeho zväzu. Nukajev získal význam na prelome 80. a 90. rokov, keď rozpad Sovietskeho zväzu otvoril nové možnosti pre organizovaný zločin. Čečenskí zločinci, známi svojou brutalitou a nekompromisnosťou, ovládli nelegálne trhy v Moskve a ďalších ruských mestách. Nukajev však nebol iba gangsterom. V 90. rokoch, keď v Čečensku vypukol konflikt, sa zapojil do politiky a aktivít za nezávislosť Čečenska. Bol jedným z kľúčových poradcov prvého prezidenta neuznanej Čečenskej republiky. Jeho dvojitá rola vodcu mafie a politického hráča z neho urobila jednu z najkontroverznejších postav v regióne. Zaujímavosťou je, že od roku 2004 nie je známe jeho miesto pobytu. 4. Zacharij Kalašov, prezývaný Mladý Šakro, získal svoje meno v mladom veku, keď rýchlo stúpal v zločineckej hierarchii. Jeho kariéra nabrala tempo v 90. rokoch, keď po rozpade Sovietskeho zväzu využil chaos a meniace sa politické prostredie na vybudovanie zločineckého impéria. Špecializoval sa na pranie špinavých peňazí, obchod s zakázanými látkami, vydieranie a mnohé ďalšie nelegálne aktivity. Kalašov sa stal obzvlášť vplyvným po presťahovaní do Španielska. V Španielsku vybudoval zločineckú sieť, ktorá zahŕňala pranie peňazí vo veľkom rozsahu, čo viedlo k jeho zatknutiu v roku 2006 španielskými úradmi. Bol odsúdený na 7,5 roka väzenia, no jeho vplyv v ruskom zločineckom svete ani za mrežami neoslabol. V roku 2014 bol Kalašov vydaný Rusku, kde pokračoval vo svojej zločineckej činnosti. Spočiatku prebiehali snahy o jeho vydanie gruzínskym úradom, kde by si mohol odpíkať trest, no nakoniec skončil v Rusku, kde ho oslobodili od ďalšieho väzenia. Kalašov bol opäť zatknutý v Rusku v roku 2016, čo bolo ďalším úderom pre jeho impérium. Tento raz ho odsúdili na 9 rokov a 10 mesiacov väzenia za vydieranie. Napriek tomu ho v roku 2023 predčasne prepustili, čo vyvolalo rozruch medzi ruskými úradmi aj v zločineckých kruhoch. 3. Alimžan Tochtachunov, známy ako Malý Tajvančik, narodený v roku 1949 v Uzbekistane, získal svoju prezývku vďaka exotickému vzhľadu, ktorý viedol k prirovnávaniu k Aziatom. Okrem pašovania nelegálnych látok a prania špinavých peňazí si získal slávu zapojením do sveta športu a hazardu.
V roku 2002 ho obvinili z manipulácie výsledkov súťaže v krasokorčulovaní na zimných olympijských hrách v Salt Lake City. Mal široké kontakty po celom svete, od Európy po Ameriku. A jeho sieť zahŕňala nielen zločincov, ale aj politikov, podnikateľov a celebrity. To z neho urobilo jedného z najhľadanejších ľudí na svete. V roku 2013 ho v štátu obžalovali za účasť na globálnej sieti hazardných hier. Napriek vydanému zatýkaču sa Tohtachunov vyhol extradícii a žil otvorene v Moskve. Jeho schopnosť vyhýbať sa spravodlivosti mu priniesla status jednej z najnedotknuteľnejších postáv ruského podsvetia. Momentálne je na slobode. 2. Tariel Onjani, kvôli svojmu gruzínskému pôvodu, patrí medzi najznámejšie postavy zločineckého sveta na území bývalého Sovietskeho zväzu. Svoju zločineckú kariéru začal na Kaukaze. Čoskoro sa stal jedným z lídrov medzinárodnej zločineckej siete, ktorá zahŕňala Rusko, Gruzínsko, Španielsko a ďalšie európske krajiny. V 90. rokoch vybudoval svoje impérium na základoch vydierania, obchodu s nelegálnymi látkami, prania špinavých peňazí, obchodu s ľuďmi. Jednou z najznámejších epizód jeho kariéry bol brutálny boj o vplyv s ďalším mocným gangsterom Aslanom Usojanom, známym ako Detko Hasan. Tento konflikt rozdelil ruský zločinecký svet v druhej dekáde 21. storočia a viedol k sérii atentátov a vybavovania účtov, ktoré si vyžiadali desiatky obetí na oboch stranách. V roku 2005 presunul Onjani časť svojej činnosti do Španielska. Jeho aktivity upútali pozornosť španielských bezpečnostných zložiek, ktoré spustili rozsiahle vyšetrovanie vedúce k zatknutiu viacerých členov jeho organizácie. Onjaniho zatkli v Rusku v roku 2009 a odsúdili na 10 rokov väzenia. Po odpíkaní trestu ho okamžite znovu zatkli a predložili mu ďalšie obvinenia. 1. Aslan Usojan, známy ako Detko Hasan, narodený v roku 1937, sa stal jedným z najmocnejších vorov v zákone, členov elitnej kasty zločincov. Detko Hasan začal svoju zločineckú kariéru už v mladosti, postupne stúpajúc v mafiánskej hierarchii. V 90. rokoch, počas rozpadu Sovietskeho zväzu, sa stal jedným z kľúčových hráčov na novovznikajúcom zločineckom trhu, ovládajúc široké spektrum aktivít od pašovania látok cez obchod so zbraňami až po vydieranie. Jeho vplyv siahal ďaleko za hranice krajiny, zahŕňajúc Európu a Blízky východ. Hasan kontroloval obrovské zločinecké siete, ktoré mu prinášali nielen bohatstvo, ale aj veľkú moc v ruskom podsvetí. Konflikt medzi Hasanom a Onjaním, ktorý sa začal na prelome 90. rokov a roku 2000, bol jedným z najvýznamnejších v histórii ruského podsvetia. Usojan bol viackrát terčom atentátov. Jeden z najvážnejších sa odohral v roku 2010, keď ho v Moskve postrelili, no prežil. V roku 2013 však už také šťastie nemal. 16. januára ho v Moskve zastrelil sniper. Jeho smrť bola veľkým úderom pre ruský zločinecký svet a vyvolala vlnu násilia, keď rôzne frakcie bojovali o kontrolu nad jeho impériom. Ďakujem za sledovanie a ak sa ti video páčilo, nezabudni dať odber a like.